Prileteli sme s Lukášom do Kene, do Nairobi, do časti Mukuru Slum, ktorá patrí medzi najchudobnejšie časti na svete. Žijú tu v domčekoch 3x3 metre. Tak, ľudia tu majú problém s kanalizáciou, vodou, elektrikou, zarábajú 3-4 $ na deň. Je to fakt strašná chudoba. A žije tu viac ako 700 000 ľudí. Poďte sa s nami pozrieť, ako to vyzerá v najchudobnejšej časti sveta. Kačka, zdravá strava. Všetká kanalizácia, čiže zo záchodov, tečie tuto dole, po dedine, po tých uličkách a vteká do tejto rieky. A je tu extrémny pách, extrémny púch, bordel, ktorý tu cítiť, ale tak tí ľudia žijú. The biggest problem in this village is just about fire. When it comes to power, when power collides, it makes fire. So fire, it can cause damages. When it becomes to rain, big rain can rain and cause floods. Floods may carry away properties and so forth. Yeah. Nie som elektrikár, ale presne pre toto tu vznikajú požiare. I met like 3 guys. Knives and guns, yeah. With guns, yes? Yeah, they stole everything from me. Stole money, everything? Money, wallets, gone. My phone, gone. They all stole you, yeah? Oh yeah, everything. That I cannot report it anywhere because they've already gone. Yeah. And guns next to him. Yeah, me down. Everything. They disappear. Akurát sme navštívili jednu z rodiniek, ako majú obývačku, ako majú kuchyňu, ako žijú jej deti tu. Yes. No. Among the 5 children, there's one in secondary school who sleeps here on the floor because they all don't fit on the bed. One children sleep on the floor? No. Yes. And two. The one in secondary and another one in junior secondary sleeps here and another one sleeps on the table. Oh, ty kokos, The one in class 4 sleeps on the table. So 1, 2 here and now the others with the mother on the bed. Keď deti nie sú v škole, tak 1 a 2 deti spia na zemi a jedno deťatko spí na tomto stole, aby sa A ostatní pomestili. 3 na posteli. A druhá vec je, že jedlo, ktoré tu vidíte, tak to mali susedia pre ovce, ale dali to im, aby sa mohli nájsť deti. To isté, čo jedia ovce, tak to isté jedia aj deti. Pozri sa na to jedlo. Ona z toho spravila jedlo pre svoje 4 deti. Where is your bed and where is your kitchen, or where you make food? My kitchen is here. Okay. My sitting room here. But you are happy. I'm happy, I'm okay. A toto jednej mamičke iba beriete? Áno. To jednej mamičke? Jednej mamičke so 4 deťmi. 4 deti má. 4 children, yes? Yes. Pýtali sme sa tej maminy, že čo chce kúpiť, že nech si vyberie jedla a ona povedala, že je to úplne jedno, čo kúpime, že ich chuť je pre nich nepodstatná, pre nich dôležité, že majú čo dať do úst. Tak pre nich a pre jej deti a hlavne, že je to podstatnejšie pre nich ako peniaze. Jedlo. Radšej kúpiť jedlo. Nachádzame sa v kostole, ktorý majú tuto v týchto slámoch. Môžeš pozrieť, ako vyzerá oltár, ozvučenie. Yeah, everyone is a Christian. I've been with it for 2 years for now, but the profit is minimum, much minimum. How much? Per day it goes for at most 400 at most profit. Aby sme vedeli, aké tu sú ceny, tak avokádo stojí 10 šilingov, to znamená dielno 156 centov. A ich profit je koľko? 600? 600 šilingov za deň, dielno 154 € na deň si zarobí tým, že celý deň tu predáva v obchode. Týmto si zarobia 2 až 3 $ za deň. Že bere celý deň proste domácnostiam, chodí klopať od jedných dverí ku druhým a takto to je, no. So you can start. Yeah, sisi ndio making fana try to prepare mbogi yangu world war, we are ready for the battle. Pia kwa hood ni lazima watati, tukistep kwenye flow tunararuanga debera. Kuwa chonjo chekina Lamborghini, napenda mali safi na zikula kila siku. Jea mamoro ringo, mambogi za Nairobi, ni zile zikishika tu ziwazogo kisha tunakunyeta kigaga. Sice úplne chudobná oblasť, ale takto trávia voľný čas, majú tu kina, programy presne, kedy sa čo premieta a ideme to pozrieť donútra.
Yeah, it's a cow. Cow. Cow, yes? The cow is perfect. A tu vo vreci je to meso, vidíš? Tu vo vreci je to meso, kámoško. 90 centov za jeden obed dostaneš, keď toto mesko si dáš. Kámoško, tu sa práve teraz pečú brutálne stehienka. Kuracinka. Is your business? Yes? Yes, good in stomach. Videli sme jednu z najchudobnejších častí sveta, totálny extrém, a teraz sa presúvame s chalami na úplne inú lokalitu, iné prostredie, iná príroda, pretože ideme do safari. Vstávali sme o 8 ráno, cesta trvá nejakých 6 hodín a máme smer Masai Mara. Prvý kúsok krokodil. Najrýchlejšie zviera z celej safari. Je to gepard s malými mláďatkami. Yeah, there is a cheetah, the fastest of all time. Go up to 120 km/h. 100 metrov od nás sa nachádza najrýchlejšie zviera na svete a my sa tu voľne pohybujeme, gepard, ktorý beží 120 km za hodinu. Brutál pocit. Ale musia nás ochraňovať takíto rangery, keď chceme ísť na záchod, aby nás dačo neroztrhalo. Po 4 hodinách objavovania v tomto aute sme videli v safari asi 11 levov, slony, geparda s mláďatkami, fakt paráda. Zážitok už teraz brutálny, safari je divočina, presne tak ako to je vykresľované vo filmoch, ale vidieť to naživo je úplný adrenalín. V safari sme navštívili aj dedinu Masai Mara. Masajovia sú pravdepodobne najznámejšia kmeňová skupina v celej Afrike. Tento kmeň si stále zachováva svoje tradície, pretože žije nedotknutý modernou civilizáciou. A tradične nás privítali aj ich tancom. More you can jump high, More, yeah? the less dowry you pay. Really? Yes, when you get married. Čím vyššie skočíš, tým menej platíš ako keby za ženu. Každý 15-ročný muž z tejto dediny musel do roku 2010 absolvovať skúšku dospelosti. Kým u nás je to maturita, u nich je to zabitie leva v safari. Strávili v safari toľko nocí, kým sa nevrátili do dediny s hrivou leva ako dôkaz. Ich zručnosti v prírode si môžete teraz pozrieť sami. Prvýkrát v živote sa ideme naučiť, ako sa rozdieláva oheň takouto tyčkou, zobral trošku slamy a teraz to rukami rozpáli. Bez západek, bez zapaľovača. Two special wood, yeah? Too special. Hard and soft. Yes. Then you can get the fire. Yes. First, second. Second, this, and then the third is this from And the cow. this is what? Cow dung. Normálne z lajna krávskeho urobia toto a urobia si omietku. Takže žiadne fasády 4 mm. 3 rooms to sleep. The first one there is children's room. Behind me here we have parents' bed, and here we have guest room, maybe for you tonight. Tell me what you drink here. We normally drink milk and blood From cow, yeah? from the cows. From this? Takže vravel, že tu pijú presne z týchto kráv mlieko, to je jasné, to je normálne, ale hlavne krv, hej? A dávajú to dokopy teple a takto to pijú.
souvenirs make your girls in your... Yes. Všetky tieto suveníry robia ich ženy v dedine. Pozri sa. A to banky robia s pneumatikou? Pozri sa. And alone you make, yes? Podrážka, to je pneumatika. 15 years guarantee. 15 years guarantee. Viac ako Nike, Nike má 2 roky garanciu. Ešte proti vode odolné, waterproof quality, je? Povinnosť tu majú vybiť 2 zuby. 2 teeth, yes? Must go out. Look on the camera. Really? But why? What's the reason? Why? It's for protection. Protection. Against any hard sickness. Je to na ochranu, že aby nedostali žiadne choroby. So when you can feed you through the gap. And how you make out tush or knife? Knife? Yeah. Knife? Down and then pull out. S nožom si vybiera takto spodné 2 zuby. 4 years and 8 years. Yeah, 2 times. First tooth goes out when you have 4 years, and another grow. When you grow, remove again. Takže prvý zub si dávajú vlastne vonku, keď majú 4 roky, a keď vyrastieš viacej, tak dajú druhý zub vonku. Safari bolo krásne. Pozrieť si rovníkovú Afriku, západy slnka, zvieratá, to všetko je nádherné a vytvára to skvelý pocit. Ale len brať a nič nedávať, svet nezlepší. Tento príbeh, prečo sme v Afrike, začal už pred 2,5 rokmi, keď sme išli na brigádu do Švajčiarska. Prvé veci, ktoré sme počúvali, bolo, že krachujeme, firma vám nejde, potrebujete si zarobiť, nemáte dostatok klientov. Monterkoví chlapci počítačoví. Takto, presne, zavrite firmu, ale nikto však netušil to, čo sa na pozadí tie 2,5 roka vlastne dialo, hej. Každé 1 euro, ktoré sme zarobili na brigáde vo Švajčiarsku, sme obaja posielali na výstavbu tejto učebne v Afrike, ktorú vidíte priamo za nami. Áno, táto učebňa, ktorú sme financovali, je náš hlavný dôvod návštevy Afriky, Kene. A dnes ju prvýkrát vidíme naživo aj my. Otvorenie prekvapilo aj nás, to privítanie, ten tanec a potom zavolali tancovať aj nás s Lukášom a celá tá kultúra, to bolo super. Boli sme zás na chvíľku deťmi aj my. Je úžasné vidieť tých ľudí, akí sú vďační, ako sa tešia škole, pretože zlepšenie vzdelania priamo zvyšuje aj kvalitu života týchto detí a ich rodín. Čím lepšie vzdelanie, tým lepšia práca, čím lepšia práca, tým lepší život. To, čo tu tieto deti milujú, je futbal. A tak sme pre nich pripravili turnaj a doniesli zo Slovenska poháre a medaily a zahrali si spolu s nimi. Tak, toto bol náš prvý projekt. Pre nás silná emócia. Vidieť tie najchudobnejšie časti, kde aj 20 ľudí môže zdieľať jednu toaletu, alebo jesť jedlo, ktoré by inak jedli ovce, je pre nás niečo nepochopiteľné. Pred 2,5 rokmi sme si prvýkrát uvedomili, že iba vzdelanie vie týmto rodinám pomôcť. A dnes sme si to aj potvrdili. A ten pocit, že aj keď tu my už raz nebudeme, táto učebňa vie stále pomáhať ďalším desiatkám, stovkám, možno tisícom ľudí. Ďakujeme za to, že sme vlastne boli medzi tými šťastnými a dostali sme možnosť postaviť túto dielňu, ktorá bola plne financovaná. A do budúcna by sme chceli samozrejme rozšíriť kapacity a teda rozšíriť aj triedy, postaviť ďalšie triedy, prijať viacej detí. Vzdelaním by ste zmenili život mnohým deťom. A prečo toto video robíme? Áno, mohli sme si to nechať aj pre seba. Ale chceli sme ti to priblížiť, pretože aj ty môžeš pomôcť. Priamo na ich transparentný účet. Alebo si priamo adoptovať žiaka a platiť mu školu na celý mesiac v hodnote jednej večere v slovenskej reštaurácii. Ak pomôžeš jednému človeku,
pomôžeš tým celému svetu. Ďakujeme.